Ahoj Marian. Ahoj Vladimír. Ďakujem za pozvanie k tebe na záhradu. Mám pre teba dve také zásadné otázky. Nech sa páči. Prvá. Čo robiť, keď do regiónu príde konkurencia? Čo robiť, keď príde do regiónu konkurencia? V prvom rade sa môžeme pozrieť na to, čo sa od nich môžeme naučiť a či sa môžeme niečo od nich naučiť. V každom prípade by sme nemali mať z toho žiaden strach. Viete, nech konkurencia už je akákoľvek, stále to robí nejako a my to robíme nejako. Mali by sme hlavne vedieť, že ako to robíme. Ako robíme ten náš predaj, ako sa staráme o tých našich zákazníkov a tak ďalej. Samozrejme, že každá konkurencia spôsobí to, že do určitej miery môžete prísť o nejakých svojich zákazníkov a tak ďalej. A možno, že si to bude vyžadovať viacej nápadov, alebo si to bude vyžadovať viacej akcie. Ale v podstate, viete, ja sa pozerám na život tak, že život je živý. A človek by ho mal žiť. A v podstate niekedy tá konkurencia môže byť práve ako taká dobrá vec na prebratie, že sa nebudeme až toľko spoliehať, nebudeme až toľko driemať, ale budeme trošku viacej, by som povedal, aktívnejší v nápadoch, v osloveniach, v tom, čo by sme mohli pre tých zákazníkov urobiť. Viete, je strašná hlúposť, ak v podstate prvá vec, ktorú sa dnešná konkurencia vo veľa prípadoch snaží urobiť, je, že rovno znížia ceny, viete, lebo ako my sme lacnejší a tak ďalej. Ja si osobne myslím, že v podstate, ak je človek naozaj profesionál v predaji, tak cena rozhoduje vo veľmi malej miere. Tiež môžete vidieť, že ľudia nekupujú najlacnejšie autá na trhu, nie, že by ich nekupoval nikto, ale každá tá skupina má svojich zákazníkov. To znamená, luxusné autá majú svojich zákazníkov, lacné autá majú svojich zákazníkov, stredná trieda aut má svojich zákazníkov. To znamená, že každý môže predávať v podstate vždy o niečo viac, ako teraz predáva. Ja osobne mám skúsenosti, keď robím tréning pre obchodníkov, tak im viem ukázať, že vtedy, keď si myslia, že sú už najlepší a že sú na vrchole svojich možností, tak vtedy majú ešte priestor asi tak 100% rezervy. To znamená, že vtedy, keď už si človek myslí, že je najlepší zo všetkého, ako môže byť, tak vtedy môže zistiť, že má ešte 100% rezervu, ktorú mu viem ukázať tam na mieste a môžeme si to vyskúšať kedykoľvek. Ale toto už do veľkej miery nezávisí len na samotných predajcoch, ale toto vo veľkej miere už ovplyvňuje aj manažér predaja. To znamená, že nemôžeme zase hovoriť, že vždy sú problém len predajcovia, pretože tiež tam je aj úloha toho manažéra, toho predaja, ktorý je v podstate tam na to, aby motivoval tých ľudí k tej akcii, aby vymýšľal súťaže, aby vytváral tímového ducha medzi tými obchodnými zástupcami. Čiže ako toto je tá vec, a keď držíme poriadne pokope ako tím, tak je tam konkurencia. Do akej miery je nutné zaujímať sa o konkurenciu? Iba do takej miery, aby ste vedeli, čo robia a ako to robia. A keď robia nejaké podpásovky alebo niečo podobné, tak aby ste mali spôsob, ako to zvládnuť a ako o tom komunikovať takým spôsobom, že nebudeme ich teraz očierňovať, nepôjdeme do kritiky alebo niečo podobného, ale budeme viacej hovoriť o tom, ako to robíme my. Pretože v podstate to, čo rozhoduje o tom, že či vy máte zákazníkov alebo nie, je v skutočnosti starostlivosť o vašich zákazníkov. Vaše nápady, to, ako si ich získavame, ako sme si ich schopní udržať, čo im vieme priniesť, či sme naozaj prozákaznícky orientovaní, alebo to berieme len nejakým takým spôsobom, že tak teraz, tu máš tovar, daj sem prachy a vybavená vec a v podstate viac ma nezaujímaš, alebo ty si môj zákazník, ja sa chcem o teba starať, chcem sa o teba starať dlhodobo, teraz sme začali a budeme proste spolupracovať tak dlho, ako je to možné, a hľadáme všetky tie spôsoby, ako si byť navzájom osožný, ako priniesť nejakú tú, by som povedal, vzájomnú dôveru, čiže oveľa viac treba sústrediť tú pozornosť na toho nášho zákazníka. Čiže začneme sa venovať im, začneme sa viacej dozvedať ohľadne toho, čo oni majú radi, čo potrebujú, ako by sme mohli byť pre nich osožní. To znamená, že orientujeme sa prozákaznícky viacej, čiže jedna vec je tá, že každý predáva preto, aby zarobil. To je ako samozrejmá vec, ale na druhej strane tí zákazníci nám strašne radi zaplatia, ak vidia, že tá služba je pre nich. Čiže ako nikto s tým nemá potom problém. Takže nepotrebujeme nejak zbytočne príliš veľa pozornosti dávať konkurencii. Ďakujem veľmi pekne. Prosím.